Ještě než přivítám vzácného hosta, tak vás poprosím, vypněte si mobilní telefony nebo spumte si minimálně u nich vzvání. Tak dámy a pánové, děkuji. Dovolte, abych přivítal kolegu pana docenta Vaterku, budoucího děkana FTVŠ UK v Bratislavě, který je z mého pohledu jedním z největších odborníků v Evropě na problematiku kondičního tréninku, s tím, že optimalizace silového tréninku, nebo obecně silový trénink, to bych řekl, že je úplně největší doména. Jinak je to člověk, který mě v oblasti kondičního tréninku asi nejvíce inspiroval v posledním životě. Možná díky němu jsem se vrhnul do této oblasti a každý dnem zjišťuji, vždycky, když ho potkám a slyším nějakou jeho přednášku, zjišťuji, kolik toho ještě nevím. A je toho strašně moc. Takže zkuste, prosím, pozorně poslouchat. Dovíte se celou řadu zajímavých věcí. Kolega není jenom teoretikem, ale je také výborným trenérem a bývalým vynikajícím závodníkem. Zúčastnil se dvou olympijských her. Třech. Mluvám se. V atletice letní. Běžel, myslím, 200-400 metrů. Zimní olympiáda tlačil boby. Ten sport, ve kterém Slovenská republika je tak vynikající. Tak předávám slovo, berte to jako vánoční dárek. Nebudete mít asi příliš mnoho příležitostí v nějakém vašem budoucím studiu takového odborníka na problematiku kondiční přípravy slyšet. Takže přeji vám krásný zážitek a pěkné dopoledne. Ďakujem Honzovi za veľavravné uvítanie, aby som to tak príliš nenadvihoval, lebo na tých olympiádach som toho veľa nedokázal. A vždycky je to o tom, že s kým sa porovnávate. Mne už Honzo povedal, že okrem teda kolegov, ktorých sú tu a tým by som ich chcel privítať osobitne, tak sú tu aj vynikajúci športovci, spierači a tak ďalej, ktorými sa ja veľmi porovnávať možno v tých silových parametroch nemôžem. Aj keď som si myslel, že aký som silný, keď som 160 premiestnil, ale potom prišiel Rus z mojej hmotnostnej kategórii, ktorý to robil v šlapkách od pása a bez rozstričenia, tak potom som ostal taký veľmi skromný, takže budem rád, keď aj vy to budete interpretovať tak, že sa nejakým spôsobom nad nikoho nepovyšujem, ale zase ani pred nikým sa neponižujem. Takže téma dnešnej prednášky ste si už stihli prečítať. Všetci z vás, keďže ste kondiční tréneri a dneska to portfólio kondičného trénera je dosť široké, nielen v športovom tréningu, ale včera, ktorí boli včera, skúste dvihnúť ruku. Dosť veľa, tak asi si pamätáte, že sme viac hovorili o tých zdravotných benefitoch a rizikách. Dneska to bude naozaj viac o športovej výkonnosti, takže niekedy tam tie zdravotné riziká môžu prevyšovať, dokonca byť až na hrane únosnosti a toto si treba uvedomiť, že ten kondičný tréning by mal byť aj kompenzačný, aj nejakým spôsobom podporujúci zdravie, nie len v prvom rade zvyšujúci športovú výkonnosť a keď budeme len na to hľadiť, tak potom všetci nás budú brať ako takých, že športom trvalé invaliditia, to určite nechceme, hej. A v tej bežnej populácii stále sa tým stretávate, ľudia sa boja robiť silové cvičenia, deti nech necvičia radšej, lebo nenarastú, alebo budú mať pokrivené kosti, alebo čo ja viem čo, že nech nerobia gymnastiku, lebo nenarastú, nech nerobia spieranie, prečo má klokov skoro 2 metre potom, hej, keď robí spieranie od 10 rokov. Takže ono to nie je celkom tak a my musíme mať veľa informácií, aby sme tie mýty, ktoré v tej verejnosti sú, snažili sa nejakým spôsobom vymýtiť, ako vy hovoríte, alebo nejakým spôsobom vynegovať, aby sme si získali tých ľudí a ja si teraz chcem získať vás, aby ste boli lepší, aby ste sa odo mňa inšpirovali, ako to Honzo nazval. Ja som sa predtým inšpiroval od ľudí, ktorých zase ja považujem za svojich učiteľov, tak dúfam, že vy môžete mňa v budúcnosti považovať za inšpirátora pre vás. Takže cieľom je zvýšenie efektivity rozvoja, všetci sa o to snažíme, len teraz aká sila v tom kondičnom tréningu je dôležitá, lebo ako som včera spomínal toho pána, ktorý tu zase je, urobil veľké veci, ale trošku nám v tom kondičnom tréningu aj nepomohol, lebo najmä v tých 90. rokoch, vy ste boli ešte veľmi mladí, my si už niečo viac pamätáme, niektorí ešte viac, sa ten kondičný tréning uberal hlavne ten silový smerom k tomu kulturistickému. Bolo tam veľa strojov, bolo tam veľa izolovaných cvičení, všetci chceli mať veľké svaly a trošku to narušilo celý systém toho tzv. Funkčného tréningu, ako mu dneska všetci moderne hovoríme. Že ja hovorím, že ktorý tréning nie je funkčný? A tento je funkčný, ale na hypertrofiu. Na lokálnu možno hypertrofiu. A ten funkčný tréning dneska zadefinovať veľmi jednoznačne je dosť problematické, že z akého hľadiska? Z hľadiska bežných aktivít, bežného dňa, chodenia, dvíhania,
možno áno, z hľadiska gymnastických športov, z hľadiska hokeja, alebo z hľadiska čoho, hej? To znamená, ten funkčný tréning sa skôr chápe ako funkčný vzhľadom k niečomu, nie len, že si poviem, že delám funkčný tréning, no ako čo to je, hej? Že robím s lanami alebo robím crossfit, tak to nemusí byť vždycky len o tom, že je to funkčné pre všetko, je to funkčné len pre niečo. Takže túto teóriu, ktorú začali nejakým spôsobom propagovať títo dvaja špičkoví odborníci, ktorých som mal tú čest obidvoch stretnúť, aj možno niekde tam máme fotky s nimi, boli dokonca aj u nás na fakulte, profesor Kremer a profesor Zaciorský, taká tá sovietská škola, ktorý už dlhé roky prednáša v Spojených štátoch. Tak oni začali teóriu sarkoplazmatické a miofibrilárnej hypertrofie. Dneska sú, možno sú tu ľudia, ktorí viacej čítajú ako ja, lebo ja už veľa toho času nad nemám, ale trošku negujú niektoré veci, či vôbec existuje nejaká sarkoplazmatická hypertrofia. Hej. To by sme sa mohli dlho baviť, ale principiálne, keď cvičíme, vieme, že keď to bude nejaká svalová pumpa a dostane sa nejaká tekutina do tej svalovej bunky, tak na začiatku to naozaj môže byť skôr to nafukovanie tej svalovej bunky cez tú tekutinu a to zmnožovanie je postupný proces, ktorý nabieha výrazne alebo je prejaviteľný výrazne až neskôr. Hej. Vy všetci viete, že keď prídete do posilovne a zoberete netrenovaného, za 3 týždne sa vám zlepší o 20% a svaly mu nerastú. Dievčatá sa boja, že budú cvičiť silový tréning a budú mať veľké svaly. No to je veľký problém u dievčat. Problém vzhľadom na to, že nemajú tú hormonálnu výbavu takú ako muži a tým pádom ťažko im veľké svaly narastú. Takže ja by som sa nebal toho silového tréningu aj, a nielen teda v tom kondičnom tréningu. Ďalšia vec, ktorú treba na začiatok ako východisko povedať, že čo je to silový tréning? Silový tréning je zóna 60 a viac, 70 a viac percent z jednorazov maxima. Toto všetko, čo sa robí, to nie je silový tréning. Je to možno odporový tréning alebo nejakým spôsobom špeciálne silový tréning, keď máte manžety, máte ľahké hmotnosti, robíte to rýchlo, je to špeciálna sila. Ale keď sa bavíme o silovom tréningu na rozvoj maximálne silových schopností, pod 60% nikto nepreukázal významné prírastky. Takže netreba sa báť ísť aj do vyšších hmotností. Jasné, že tuto, keď spierači robia niekde stále okolo stovky, je tam veľa rizik, keď nemáte správnu techniku, môže dôjsť k vážnemu poškodeniu pohybového aparátu. Ale tuto, keď ste v tej zóne 60 do 70, najmä na začiatku tej prípravy, robíte to technicky správne, tak nikto nepreukázal vážne poškodenia pohybového aparátu. Keď je to menší odpor, tak zase to nie je moc efektívne. A my sa snažíme optimalizovať. Takže take home message je ten 60 a viac percent, keď chcete zosilniť. Ináč to nefunguje. Keď budete cvičiť pomalé opakovanie a s malou hmotnosťou, to ja tomu hovorím ako mŕtvemu bosku. Ani nepomôže, ale ani neuškodí. Keď sa bavíme o silovom tréningu, týchto 6 základných atribútov všetci poznáte. Najprv si urobíme výber cvičenia, teda že ktorú svalovú skupinu alebo zreťazenie chceme trénovať. Nie vždy je to, žiaľ Bohu, o správnej technike. Mám príklady aj z vrcholového športu a nie z dávnej minulosti, keď špičkový trenér našich skokanov robil premiestnenia, testoval našich špičkových skokanov a robili to s oblým chrbátom. A ja som si dovolil povedať, že pán kolega, mali by ste si nadávať na to pozor. No ale keď on sa naučí techniku, už to bude o technike, nie o sile. Ja hovorím, keď to nebude o technike, tak za chvíľu skočí na ortopédii alebo na infúzia. Hej. Takže hmotnosť závažia, to sme si už povedali. Počet opakovania, počet sérií, vždycky je to v súvislosti teda s tým, aký typ silového tréningu chceme. Myslím, že by ste mi mohli aj vy o tom už prednášať. Interval odpočinku, zase je to o tom, či rozvíjam takú alebo inakú silu. Frekvencia tréningov mikrocykle. Nikde v tých starších literatúrach sa nedočítate o tom, ako definovať intenzitu. Že všetci to berú ako percento z jednorázového maxima, ako sme to mali tu. My sa dneska celú prednášku, aj tá knižka, ktorú na konci budem trošku propagovať, aj keď ich už je málo na predaj, budeme sa baviť o intenzite silového tréningu, ktorá je o rýchlosti. To znamená o tempe. Dneska viete, že v tých literatúrach, či už od Poliquina alebo ostatných špičkových propagátorov kondičného tréningu, Verstegen a spol., definujú tempo tromi alebo štyrmi číslami. Excentrická kontrakcia, to znamená ten ustupujúci režim, jeho trvanie v nejakých dobách, sekundách, neviem v čom. Prechod z excentrické do koncentrické, keď si to predstavíte na drepe alebo na tlaku na lavičke, tak idete dole jednu dobu. Dole nezastavujete, idete hore, keď je to X explozívne, keď je to jednička, tak nejak plynulo. A keď je hore jednička, tak hore zastavíte na jednu dobu. Ne? Znamená, to je tempo zadefinované v tréningovom programe, ale ešte stále nehovorí o tom, že aká je tá rýchlosť. Tu my vieme merať rôzne, rôznymi prístrojmi. My sme na to použili sofistikované zariadenie Fitrodyne. Za chvíľu si ho trošku odprezentujeme. Dá sa to robiť čeliak inak a myslím si, že tá kontrola tej intenzity, podobne ako v rýchlostnom tréningu, ak tu sú nejakí bývalí atleti alebo šprinteri, vedia, že bez merania každého úseku to nemá význam. Keď neviem, aké je moje maximum a behám o pol sekundy horšie, to je tak, keby ste chceli zabehnúť stovku za 11 a beháte ustále za 15, no nikdy ju za 11 nezabehnete.
Sile je to isté. Budem tlačiť 20 kg stále, ak chcem vytlačiť 100 kg, tak nikdy tých 100 kg nevytlačím. Možno áno, ale to bude trvať roky. Ale vy v kondičnom tréningu dostanete šancu hokejistov pracovať 6-8 týždňov a potom to budete v súťažnom období len udržiavať. U futbalistov to isté. He? A tam chcete urobiť čo najväčší progres. A to je jedno, či sa to týka síly, rýchlosti alebo vytrvalosti, musíte to robiť čo najlepšie. Bo keď to budete robiť prvé 2 týždne zle, tie prírastky budú malé, tak vás prepustia, že slabo ste trénovali. Čo na to ešte vplýva, okrem týchto vecí, ktoré sme hovorili? Vplýva na to ešte dosť veľa vecí. Kontrola intenzity, tu sme spomenuli. Bez nej jednoducho neviem, čo stimulujem, za chvíľu si aj ukážeme také príklady. Periodizácia. O nej by sme mohli mať samostatnú prednášku. Sú rôzne typy, od lineárnej cez všelijaké konjugované, prelínané, všelijaké závislosti od toho. Dosť sme sa naučili určite od kulturistov v tomto smere. Určite poznáte prekopníkov periodizácie od Matvejeva cez bombu pokračujú s ostatnými borcami. Skúsenosti so silovým tréningom. Budem vám ukazovať konkrétne dáta, ako rozdielne sa adaptujú pri rovnakom tréningu, rýchlostno-silovom, tí, čo 2 roky predtým mali nejaký hypertrofický tréning, aspoň základy, a tí, čo ho nemali vôbec. Je tam významný rozdiel. Vysvetlíme si neskôr. A určite veľa ďalších faktorov, ktoré sme my nesledovali. My sme sledovali najmä teda tú jedničku a tú trojku. V tomto konkrétnom príklade výskumu, ktorý budem prezentovať. Keď sa bavíme o tom, že aká tá intenzita z hľadiska rýchlosti by mala byť, tak by mala byť dosť vysoká. Keď sa bavíme o rýchlostných schopnostiach, tak tie učebnice vám hovoria, že 97 až 100%, no možno u niekoho 95 a možno niekoho ani 98 nestačí na to, aby sa zlepšil. Hej? Takže to sú len východiska, ktoré vás trošičku navedú, vy musíte mať potom praktické skúsenosti, ktoré vám pomôžu. Preto sa hovorí, že keď chcete stimulovať, nie že sa hovorí, je preukázané už, pozrite sa koľko, 50 a viac rokov, skoro 60 rokov je preukázané, že keď chcete zapojiť rýchle svalové vlákna, a tento Hennemanov princíp veľkosti určite všetci poznáte z fyziológie telesných cvičení, keď nie, tak sa s ním určite oboznámite neskôr. Keď chcete zapojiť tie rýchle svalové vlákna, tak tá intenzita musí byť niekde nad 80, niektorí tvrdia, že až nad 90% z najväčšej možnej intenzity, ktorá je tam z hľadiska rýchlosti. Lenže, keď zoberete bežný silový tréning, či už kulturistický, čiastočne aj spieracký, aj keď teda spieracký není úplne ten dobrý príklad, skôr taký ten pomalý, crossfitovo-kulturistický, tak to je taký všeobecný podnet. Máte pomerne veľkú hmotnosť, keď zoberieme, že tie čierne guličky, viete, že to máte označené, sú pomalé svalové vlákna, tie schematicky tie vlečie sú rýchle, tak vy stimulujete k rastu jedné aj druhé. Nevieme povedať, že ktoré viac, lebo ten pohyb není moc rýchly, keď sú veľké odpory, tak sa zapájajú, za chvíľu si to ukážeme, všetky svalové vlákna. Lenže my chceme selektívne len tie rýchle rozvíjať, lebo ja budem mať veľké svaly, pomalé, ale to neznamená, že dvihnem vyššiu hmotnosť, respektíve, že zabehnem rýchlejšie nejakú vzdialenosť, lebo to bude o tých rýchlych svalových vláknach. A tie, keď chcem podporiť, tak musím stimulovať prevažne tie rýchle. To sa dá len tou intenzitou nad tých 90%. Toto je ukážka toho, akým spôsobom sa dá kompenzovať zloženie vlákien, nie z hľadiska ich počtu, lebo pomer počtu ostáva ten istý. Tu na to máte 4:2, 4:2, alebo 3:3, ten ostane ten istý. Ale pomer prierezu sa môže výrazne zmeniť. To znamená, pomer prierezu, tu na máte 66% na 33% približne. Hej? Ale tu na ten pomer prierezu, vplyvom toho, že hypertrofujú len selektívne, výberovo, tie rýchle svalové vlákna, bude nie 63 na 30, ale 50 na 50 napríklad. A to môže byť pre rýchlostno-silové športy, športové hry, kde vy sa máte uplatniť dosť kľúčová vec. To znamená, žiadne pomalé pohyby veľmi preferovať. Možno po zraneniach, aby to trošičku sa obnovilo, ale v tom podporovaní výkonu ako veľmi nemá zmysel pomalé vlákna u väčšiny športových hier rozvíjať. Tie nám nerobia to, že budem ja o 3 metre pred tým svojim súperom a dám ten gól alebo nedám ten gól, alebo koš. My keď sme začínali, tak všetci sa takto usmievali, mali sme tam 100 probantov, ale potom keď makali, tak to vyzeralo trošku horšie. Náš projekt bol vyložený o jednom cvičení a to bol podrep do výskoku, opakovaný, kde sme v každom tréningu tým fitrodajnom sledovali tú intenzitu, za chvíľu si celý ten dizajn ukážeme. Ale išlo nám o to, že keď urobíte diagnostickú krivku, že meriate ten silový výkon, ktorý my chceme zistiť z viacerých dôvodov, že kde je, pri akej hmotnosti a pri akej rýchlosti, respektíve kde je tá hranica tých 90%, tak to vyzerá priebeh tej diagnostickej krivky. Toto je taký príklad z praxe. Tento vrhač, ten je momentálne doživotne diskvalifikovaný náš majster sveta juniorský, to vie meno, povrch gulov.
Mikuláš Konvopka. Já zásobný olympionik, ale žiaľ bohu dvakrát dochytili. Toho som meral v jeho top forme, v tlaku na lavičke, a keď zoberiete, že ide s malou hmotnosťou, malý výkon, hej? 600 W není malý výkon, ale dobre. A budete pridávať hmotnosť, to je tá diagnostická séria, ktorú som tu na naznačil, hej? To znamená, bude vám rýchlosť síce klesať, ale rýchlosť je súčin rýchlosť, teda výkon je súčin rýchlosti a sily. A v tomto prípade, keď tam bude väčšia sila, rýchlosť nebude tak prudko klesať, tak bude ten výkon narastať až do určitej úrovne, hej? A my práve hľadáme toto. Hľadáme, pri akej hmotnosti to je a aký to je výkon. A vidíte, že keď som zobral vrháča špičkového, svetového, 21,57, či koľko malo stopák vo vrhu guľov, to aj teraz je na medailu na olympiáde. A kulturista tiež nie je žiadny béčkár, to nebol žiadny amatér, to bol môj spolužiak, ktorý bol potom druhý na majstrovstvách sveta, ako junior bol tiež majster sveta. Tak vidíte, že on urobil ledva niečo 600 W. A pritom jednorazové maximum mali obidvaja 180. Takže to jednorazové maximum niekedy môže byť skresľujúcim ukazovateľom silových schopností. Viete, že ten výkon sa líšil skoro o 100%. Tento mal 1100 W skoro a tento 600 niečo. Preto to potrebujeme poznať, lebo toto je to dôležité pásmo, ktoré nám stimuluje prevažne najväčšie množstvo rýchlych vlákien. Keď budete robiť rýchlostný tréning, tiež budete stimulovať rýchle vlákna, ale pozrite sa len dve. Toto je zase stará známa vec od Boska a spolu, už to je za chvíľu 30 rokov, že keď teda klasická Hillová krivka, uhlová rýchlosť a tu je sila, a keď máte veľkú rýchlosť, tak zapojíte len niektoré rýchle vlákna, len tie teda najrýchlejšie v úvodzovkách. Keď budete zvyšovať hmotnosť, bude sa vám rýchlosť znižovať a budete zapájať prevažne tie rýchle svalové vlákna. Keď bude odpor takmer maximálny, kulturistika, spieranie, silový trojboj a tak ďalej, tak budú zapojené všetky. Ale ja v hokeji nepotrebujem všetky, lebo ja sa budem v tejto zóne prevažne pohybovať. Ja tam nebudem mať tieto extrémne odpory. Je? To znamená, ja potrebujem stimulovať najmä toto, a to je niekde na úrovni tých 90% toto. Hej? Ja musím zistiť, že aký je ten maximálny, pri akej hmotnosti a koľko je tých 90%. My tomu hovoríme zóna intenzity 90%. No ale keď zoberieme, že by som tu na urobil 90%, to znamená niekde na 900 W, tak vidíte, že on by mohol cvičiť aj so 100, aj s 90, ale ešte aj so 140. A presne toto sme my chceli zistiť. Pôvodne, naša pôvodná myšlienka bola, budeme cvičiť tu aj tu. Nie tu. Lebo tých výskumov na tom výkonovom maxime nájdete pomerne veľa. Len problém bol na tej pravej strane, jednak z hľadiska bezpečnosti a jednak z hľadiska počtu opakovaní. Lebo na tej pravej strane, keď tam máte vysokú hmotnosť, tuto, tak neurobíte tam veľa opakovaní. To znamená, ten tréning by trval veľmi dlho a tie efekty by neboli pravdepodobne až také dobré. Nemáme to ešte overené. Ale hlavne, keď sa jednalo o podreb výskok, tak problematický je dopad z hľadiska zachytenia aj tej drekovej časti. A keď sú to opakované a neboli to veľmi dobre trénovaní ľudia, tí, čo začali, a tam sme mali veľký strach z toho, že keď tam bude veľká hmotnosť a on dopadne a má udržať tú činku, že či si tam niečo neublíži v tej drekovej oblasti. Preto sme vlastne zvolili taký systém, že sme išli v diagnostickej sérii, toto sú konkrétne vybraté diagnostické série, tu boli nejaké dievčatá, tu boli tí lepší chlapci. A išli sme teda od 30-tky, zvyšovali sme hmotnosť, vždy sa snažil čo najvyššie vyskočiť a viete, že išli sme len jednu hmotnosť, kde to kleslo, už sme ďalej nešli. Pri drepe, pri tlaku sa to dá krásne urobiť celé, to znamená, keď urobím tlak, tak urobím celú diagnostickú sériu. To isté u toho kulturistu a toho vrhača, celá diagnostická séria. Ešte tu nás sme nerobili celú, my sme išli len do toho maxima, keď už mi nám to kleslo, ja už som mal strachy s nimi ďalej, lebo mohlo by dôjsť k vážnemu poškodeniu a to som si nechcel zobrať na triku. Takže u všetkých sme na začiatku odmerali to výkonové maximum, stanovili sme tú zónu a trénovali sme tuto niekde na tých 90% a na tom výkonovom maxime. No ale museli sme zistiť, že koľko opakovaní sme schopní urobiť aj tu, to si za chvíľu ukážem. Z hľadiska tých východísk ešte bolo treba vedieť, že prečo 3-krát do týždňa a nie viac alebo nie menej. Na to máte metaanalýz, koľko len chcete, jednu som si vybral od renovovaných nemeckých autorov, 38 prác sledovali a urobili nejaký taký prienik, nejaký priemer z toho. A keď sa pozriete trošku na tie obrázky, tak keď sa bavíme o maximálne silovom tréningu alebo objemovom, sú trošku rozdielne tie efekty. Vysvetlíme si. Tu máte trénovaných, netrénovaných, hej? Trénovaný, keď urobí 2-krát do týždňa, pomerne veľký prírastok maximálnej sile. Keď zoberiete 3-krát do týždňa, tak ako není tam veľký rozdiel, dokonca vidíte, že ešte aj menšie prírastky. Za chvíľu by sme si mohli aj vysvetliť, že prečo to tak asi je. Netrenovaný jednoznačne, 3 tréningy sú lepšie ako 2 tréningy, aj v maximálnej sile, aj v objemovom tréningu. V objemovom tréningu dokonca aj u toho trénovaného
je lepšie, keď sa bavíme o náraste svalovej hmoty, je lepšie, keď robí 3 tréningy, tu máte ten rozdiel. Ale prečo teraz u toho trénovaného aj 2 tréningy môžu byť lepšie ako 3? No lebo keď si dá spierač veľmi intenzívny, kvalitný tréning, tak to zotavenie alebo tá regenerácia po takom tréningu u neho trvá 72 hodín a 3 tréningové jednotky už nie sú efektívne, lebo on nie je oddychnutý, on nie je zotavený a jeho tréningové jednotky sú vysoko intenzívne v porovnaní s tým netrénovaným. Takže to je jedno z tých vysvetlení, ktoré by ste si z toho mohli zobrať. Takže preto sme my stanovili 3 tréningy, lebo sme mali nie veľmi trénovaných ľudí. Mali sme tam aj niektorých trénovaných, ale v priemere boli skôr nie s veľkými skúsenosťami. Koľko opakovaní v sérii, tak to sme zase museli študovať nejaké tie východiska, aby sme zistili, že koľko a od čoho to bude závisieť. Toto všetci poznáte. Začnete robiť niečo maximálnou intenzitou, maximálnym úsilím a už po niekoľkých sekundách vám začne klesať tá intenzita. Teraz, že prečo? No tých faktorov je tam viac. Nie je energia, zlyháva uvoľňovanie kalcia, je tam veľa draslíka v medzibunkových priestoroch a tak ďalej, asi 6 tých faktorov. Neviem, ktorý tu prevažuje u koho, ale je to merateľné. Budete robiť opakovania s akoukoľvek hmotnosťou, začne vám klesať intenzita. Bude to ale závisieť od tej hmotnosti, a od čoho ešte? No máte, že ako to závisí od hmotnosti, hej? Keď robíte podreb výskok do 140 stupňov, to znamená, to je fakt iba podreb, tak keď zoberete tú hranicu tých 90% a budete to robiť s 80% z jednorázového maxima, tak urobíte 12 opakovaní. Keď dáte ľahšiu hmotnosť 60, no tak urobíte 18 opakovaní. Dáte ešte ľahšiu, urobíte 27. Budete bez hmotnosti, urobíte ich 78. Nad tou intenzitou 90% z toho najvyššieho jedného výkonu. Hej. Takže to je jeden faktor. Tá hmotnosť toho vplyvňuje, že koľko tam bude opakovaní. Čo ešte? Niekto sa nehlási. Nie, rýchlosť je tá kľúčová, rýchlosť je toto. Rýchlosť je ten výkon, intenzita z maximálnej rýchlosti. Ja idem úplne na doraz. A teraz, aby som urobil nad 90%, tak keď mám väčšiu hmotnosť, urobím menej opakovaní. Ďalší parameter je veľkosť pokrčenia. Aj cvičenie bude vplývať na to, toto tu nemám. Napríklad, hej, to znamená stupeň trénovanosti. Ale toto je jasná vec, to bude u každého. Keď bude malé pokrčenie, bude viacej opakovaní, keď bude veľké pokrčenie, bude menej opakovaní. Zase, že prečo? No jednoducho preto, lebo keď je väčšia dráha pohybu, je tam väčšia práca, väčší výdaj energie a tým pádom väčší pokles toho CPčka, nie som schopný mať toľko energie, tak výkon ide dolu. Hej? Preto iba 5 opakovaní. A keď mám malý podreb, tak viacej opakovaní, lebo nie je to tak energeticky náročné. Hej? No a teraz my sme si hľadali tie parametre, ktoré by v kondičnom tréningu nám mohli niečo povedať, že aká je afinita takéhoto tréningu zmenám nejakých tých premenných. To znamená, aby sme si stanovili také otázky, že čo testovať, v čom preukazovať zmeny, aby to bolo zaujímavé. Vždycky záleží na štruktúre športového výkonu. Inak to bude v hokeji, inak to bude vo futbale, inak to bude vo spieraní. My sme to urobili tak dosť obecne a tie naše testy boli týchto, by som povedal, vyzerá to, že ich je 5, ale bolo ich až skoro 8 alebo 12. Lebo tu je vertikálny výskok protipohybom, CME, čo všetci poznáte, Country Movement Jump, Standing Jump, bez protipohybu, maximálna izometrická sila, silový gradient v rôznych intervaloch časových, výkonové maximum, to sme si už ukazovali, diagnostická séria a 50 metrov bežecká rýchlosť. To sme ich testovali na začiatku, po 4 týždňoch a po 8 týždňoch. Takže vertikálny výskok sme merali myotestom, on sa dá odmerať čeliako, pomerne spoľahlivo s dosahovaním, abalakovom, jumprom a neviem čím, my sme si vybrali túto metodiku. Fmaxko a RFDčko ako Rate of Force Development alebo silový gradient. Ukážeme si, že aký to má vlastne význam. Sme merali na dynamometrické platni, aj vy ju tu máte, pokiaľ mám, a myslím si, že ani aj viac ako jednu. Ste už lepší ako my. Takže to sme merali v uhle 90 stupňov v kolenom kĺbe. Inštrukcie boli zatlačiť čo najsilnejšie a čo najrýchlejšie. Potom taká krivka vám z toho vylezie a my hľadáme tú najvyššiu hodnotu, to je to Fmaxko, a hľadáme tú strmosť toho nárastu rôznych časových intervalov. Prečo je dôležitá tá strmosť? No lebo v hokeji, v atletike, vo futbale, vo všetkých športoch, koľko vám trvá tá propulzívna fáza? No opora Usaina Bolta je 80 milisekúnd, to znamená 800. Ja neviem, keď je niečo dlhšie, tak ja neviem, keď pôsobí korčuliar na ľade, tak ako to je 150-200 milisekúnd. Keď sa odráža skokan do výšky, to bude tiež nejak tak. Keď sa bavím o tých najpomalších pohyboch, ako je plávanie, aj keď aj v šprinte, no, tak tá propulzívna fáza tam netrvá dlhšie ako 200-300 milisekúnd.
A my tu dosahujeme tu maximálnu sílu až niekde v jednej, dvoch sekundách. Tá nás veľmi nemusí možno zaujímať. Ten sílový gradient nielen pre vrcholový šport, ale dokonca aj pre tie zdravotné benefity je veľmi dôležitý, lebo u starších ľudí, keď on nemá dobrý sílový gradient, urobí krok, nestihne tam tú nohu dať, lebo nemá rýchly náraz síly v čase, spadne, zlomí si chirurgický krčok a dekubitý a umrie. Hej? Takže aj v tých vyšších vekových kategóriách, aj v tej bežnej populácii, ten silový gradient je veľmi dôležitým ukazovateľom a my ho vieme aj rozvíjať. Vieme ho rozvíjať rôzne, vieme, čo je menej efektívne, čo je viac efektívne. Nás zaujímalo, ako náš tréning bude efektívny na ten silový gradient. Ja som si dokázal, zase ukázal takých dvoch rovnako silných jedincov, to sú konkrétne dáta trošku vysmutované, aby tá krivka nebola moc kostrbatá. A vidíte, že dokázali 2500 N urobiť obidvaja. Nie je to odpočítané od hmotnosti, to znamená, to keď mal 90 kg, to je nejakých 160 kg tam zatlačil izometriu. A ten silový gradient v 100 milisekundách bol o 100% odlišný. 100% rozdiel, to znamená, ten mal 5,3, tento pomalší a tento rýchlejší mal 10,5 silový gradient N na milisekundu. Je. A to môže vo väčšine športov byť oveľa rozhodujúcejšie ako samotná hodnota maximálnej síly. Až na silový trojboj a možno niektoré naozaj maximálne silové športy. To je ďalší príklad, kde sa líšili v izometrickej síle o 20%, ale v silovom gradiente 42%. Hej. Takže tých príkladov nájdete strašne veľa a ten silový gradient je ukazovateľom rýchlosti silových schopností a treba sa s ním zapodievať aj v kondičnom tréningu. Pmax sme si povedali, boli to podrepy do výskoku, 90 stupňov bolo najväčšie pokrčenie, súčin síly a rýchlosti, už sme si to hovorili, kontrolovali sme to takýmto mäkkým dorazom, aby sa nemohol odrážať. To znamená, ten rozsah pohybu sme vždy nastavili individuálne uhlomerom a na základe tohto on bol aj diagnostikovaný, aj tak trénoval. Nepoužívali sme to počas celého experimentu, lebo asi po prvých dvoch týždňoch si krásne zvykli a už nepotrebovali tú molitanovú kocku tam. Už mali ten rozsah tak zafixovaný, že vôbec to nebolo treba používať. Každý tréning sme mali ten Fitrodyne a merali sme všetky tie opakovania a vysvetlím si za chvíľu, že prečo. Takže netrénovali sme tu na tej pravej strane, ako som to už ukazoval, ale trénovali sme na tej ľavej a na tom vrchu. Ale to sme potrebovali, okrem toho teda sme merali aj 50-metrový šprint. Vychádzali sme, totižto človek sa učí celý život a častokrát alebo väčšinou, žiaľ Bohu, na vlastných chybách. A my sme mali predchádzajúce štúdie, ktorých nebolo málo, na základe nich sme sa poučili a ja vám skúsim niektoré tie výsledky z tých štúdií tu na v rýchlosti prebehnúť a potom sa vrátime k tomu súčasnému, alebo teda najposlednejšiemu výskumu. Túto knihu mnohí poznáte, tento pán bol jedným z zakladateľov vedy o silovom tréningu, Paavo Komi, tiež bol u nás na tej konferencii, ktorá sa koná každé 2 roky a vždy býva na jednom mieste, teraz bola v Taliansku a kolegovia donesli zase zaujímavé informácie odtiaľ. Ďalší borci, od ktorých som sa ja inšpiroval, ako Honzo sa pochválil mňou, tak ja sa pochválim ľuďmi, ktorých si ja vážim. Toto je pán profesor Kampmeier, ktorého som sa ja veľmi veľa naučil. To je profesor Hamar, ktorý je jedným z chairmanov Svetovej organizácie silového tréningu a tých vedeckých kapacít. A toto je profesor Skinner, ktorý robil najväčšiu štúdiu o genetike, čo týka športu v Spojených štátoch a najviac a najlepšie zaplatenú v histórii. A toto sú tí dvaja páni, ktorí napísali túto knižku, ktorú som videl aj u Honzu teraz a mnohí si ju kúpte, alebo keď ju nemáte, tak ju odporúčam. Jedna z takých ako základných si myslím, nielen vedeckých, ale aj trenerských publikácií, ktoré treba mať, dá sa to aj cez internet. Takže toto je profesor Fleck a toto je profesor Kremer tiež u nás na fakulte na tej konferencii. Takže vrátim sa k tým našim predchádzajúcim sledovaniam. Toto je taká kazuistika, 3x2 roky sledovanie výkonového maxima pri tom istom cvičení podrep výskok. Vidíte, keď zoberete prvé 2 roky, tak ten výkon bol na úrovni 1000 W. Konkrétne budem hovoriť, že to sú moje dáta, ešte keď ja som bol aktívny a začal som bobovať presne v týchto dvoch rokoch. A po 4 rokoch prípravy takej tej spirátskej silovej som sa dostal niekde na výkonové maximum až pri 160 kg a nad 1500 W. Takže dá sa aj v tomto smere urobiť veľké pokroky, aj keď krátkodobé štúdie, ktoré si ukážeme, sú na úrovni 100 až 200 W. Ja som tam urobil skoro až 500 W, ale trvalo to 4 alebo 5 rokov. Ďalšou našou takou štúdiou, ktorá trvala 11 týždňov, bolo, že sme sledovali, aký je vplyv protipohybu a rýchlosti protipohybu na parametre silových schopností podobné, ktoré sme tu teraz ukazovali.
Totiž to zaujímalo nás, že keď to urobím s protipohybom alebo so zastavením, že či tam ten efekt bude väčší, lebo všetci viete, že keď tam bude protipohyb, tak tá silová špička tam je väčšia. Ale či sa to prejaví aj v tých silových schopnostiach, ktoré som vám teraz tu prezentoval, maximálna izometrická sila, silový gradient, výkonové maximum, tak sme prišli na to, tie naše cvičenia teda boli dve, podrep, výskok a tlak na lavičke a jedna skupina tzv. Protipohyb cvičila s tou nulou, ako druhé číslo v tom tempe bola nula, to znamená nezastavovalo sa. A tá druhá skupina mala to tempo, že zastavovala na 2 sekundy v tej spodnej úvrati. Obidvaja sa snažili to robiť explozívne, obidve tie skupiny. Hej. Výsledky boli ale také trošku pre mňa sklamaním. Hovorím, že hypotézy som si nepotvrdil. Lebo všetky skupiny sa zlepšili vo všetkom, ale veľmi podobne. Nebol skoro v ničom rozdiel medzi tou skupinou, ktorá cvičila s protipohybom a bez protipohybu. A v čom to asi je? No v tom, že sme nekontrolovali intenzitu. My sme tú rýchlosť nekontrolovali. My sme síce im hovorili, že cvičte explozívne, ale keď som to chodil trošku sledovať, lebo to riešili aj moji doktoranti, tak akože po troch týždňoch to začalo byť také, že veľmi sme asi prešvihli ten objem, lebo sme tam zvyšovali počet sérií a oni boli tak z toho unavení, že ten efekt na tie silové, na tie rýchlostné vlákna asi tam nebol až taký, ako sme očakávali. Hej. Jediný rozdiel, ktorý sme našli, bol práve v tom silovom gradiente. Ale prospekt tej skupiny toho protipohybu. To znamená, tí, čo robili s tým protipohybom, tak predsa aspoň v niečom sa líšili. To znamená, v tom gradiente, lebo tam bola väčšia tá silová špička, tá kratučka, tej zmene toho smeru pohybu. Takže jediný rozdiel bol v tom silovom gradiente. Ináč to bolo veľmi podobné. Ďalšou takou štúdiou, ktorú dosť propagujeme aj v zahraničí a bola dosť aj publikovaná, je taká, že sme porovnávali dva typy zaťaženia, že cvičili 3x10 opakovaní a 10x3 opakovania. Keď vidíte, že keď urobím 3 opakovania, som schopný udržať ten výkon vysoko. Keď robím 10, tak mi bude viacej klesať. To znamená, tých opakovaní, ktoré sú účinné, tu bolo 30 v tréningu, lebo šiel 10x3. A tu boli 4 v jednej sérii, to znamená 12 v celom tréningu. A to je kľúčové pre tú adaptáciu. Keď ja urobím 12 opakovaní, a tieto sú pre mňa nezaujímavé, únavné pre pomalé svalové vlákna, tak sa to prejaví tak, že v parametroch silového gradientu, aj výkonu, tam budú významné rozdiely. To znamená, pre Pmax tam bol 23% rozdiel v prospech tej skupiny, ktorá cvičila 10x3 a pre silový gradient až 35% náraz v porovnaní len s 18% u tej skupiny, čo cvičila 10 opakovaní v sérii. Takže toto bol taký dosť progresívny, mnohí z praxe mi povedia, však to poznáme. Keď chcem robiť rýchlu silu alebo výbušnú, tak nemôže tam mať veľa opakovaní. Dobre. Ale keď na to máme ešte nejaké dáta, tak môžeme potom aj nejakých ľudí, ktorí sa v tom nevyznajú, presvedčiť, že takto to funguje nielen na základe našich skúseností, ale aj na základe nejakých vedeckých dôkazov. Idem naspäť k tomu, čo sme my vlastne to poslednou štúdiu preukazovali. Takže nás zaujímalo, v kondičnom tréningu máme niekedy 4, niekedy 8 týždňov, veľmi viac asi nebudete mať vo väčšine športov, kde sa budete môcť uplatniť. Možno mi povie spierač alebo atlet, že my máme aj 3 mesiace. Ale fakt, že kondiční tréneri väčšinou budete pracovať v športových hrách, je viac ako 8 týždňov silový tréning kontinuálne, systematicky nebudete mať šancu robiť. Preto nás to zaujímalo v takýchto časových intervaloch. Je niekoľko desiatok štúdií, ktoré sledovali efekty aj 4 týždňa, aj 8 týždňov. Všelijaké prístupy, také opakovania, také cvičenia, kombinácia cvičení. Sledovali rozličné parametre, takýchto metaanalýz nájdete v literatúre Habadej. Ale skoro nikde nesledovali rýchlosť pohybu a intenzitu, ktorá by bola kľúčová na hľadiska adaptácie tých rýchlych svalových vlákien. Takže nás nezaujímalo ani to, že čo a koľko robíme, ale ako to robíme. A to je to kľúčové pre adaptáciu. Nie len počet opakovaní, nie len výber cvičenia, nie len počet sérií, ale intenzita. Intenzita rozhoduje o tom, ako sa adaptujete. Rozsah pohybu sme kontrolovali, aj techniku, aj intenzitu. Toto sa kontroluje bežne. Toto sa kontroluje v silovom tréningu veľmi zriedka. Takže skúsime si povedať, že ako sme to robili. Išli sme 2x4 týždne, 3x do týždňa, už sme si vysvetlili, prečo 3x do týždňa. Bol to trojfaktorový časovo súbežný experiment. Tu je taký základný dizajn. Začalo skoro až 100 ľudí cvičiť, teda 100 ľudí sme odmerali, ale na konci experimentu nám z rôznych dôvodov ostalo len 77, ja vám uvediem príklad. Po 4 týždňoch sme ich merali. A v kontrolnej skupine asi 5 sa zlepšili extrémne. Ja hovorím, chalani, čo vy robíte? Lebo my sme im povedali, že nech neposilňujú. A oni, že však my sme si pozreli tých mojich spolužiakov, ako to robia, a robili sme to isté.
No tak tí sme museli vyradiť z toho experimentu, hej. Aj toto sú veci, ktorými sa budete stretávať, že jednoducho niekedy to neviete ovplyvniť, lebo je to pedagogický experiment. Chlapci chceli byť tiež silní, tak začali robiť to isté, no ale tak potom ich nemôžem zaradiť do kontrolnej skupiny. Preto z 50 ľudí ostalo len 35 a tu nás 25 povypadávali, niekto sa zranil, niekto okorel. A keď sme mali viac ako 10% neúčasť, tak sme ich vyradili z toho experimentu. Ale vidíte, že napríklad v tejto skupine len dvoch, čo bolo dosť úspešné. Ja mám tu skúsenosť tých experimentov, že 10 až 15% odpad tam je. Takže vy, keď budete robiť nejaké vaše experimenty alebo vaše tréningové štúdie a chcete tam mať na konci 10 ľudí, tak nezačnite s 10, začnite aspoň s 15. Lebo naozaj tých 10-15% vám vypadne z rôznych dôvodov. Takže tá jedna skupina, takzvaná X1, cvičila najprv 8 sérií po 4 opakovania a tá druhá 4 série po 8. Vysvetlíme si hneď, že prečo takýto postup počtu opakovaní. A potom po 4 týždňoch si to vymenili. Tuto sme ubrali hmotnosť a tu sme pridali hmotnosť. To znamená, cvičili sme tu a tu. A teraz, prečo tie 4 opakovania, prečo tých 8? Lebo sme si urobili predvýskum a keď sme im dali túto hmotnosť, tak boli schopní urobiť na tých 90%, sme merali, toto sú vlastne výkony pri každom opakovaní. Oni sú pod výskok. A vidíte, že keď urobil s tou ťažšou hmotnosťou na výkonovom maxime, to znamená tu, tak bol schopný urobiť len 4 opakovania. Potom mu to kleslo, to znamená, to sú tie neúčinné opakovania. Keď sme dali túto hmotnosť, tú ľahšiu, tak tam bol schopný urobiť, to sú tie šedé stĺpčeky, tam bol schopný urobiť 8, niekto dokonca až 10 opakovaní. V priemere to bolo 8 opakovaní a už to 9., 10., 11. už bolo pod tú úroveň tých 90%. Preto 4 opakovania, preto 8 opakovaní a preto 8 sérií a tu na 4 sérií, aby počet opakovaní v tom tréningu bol porovnateľný medzi skupinami. Ďalšia vec, na ktorú si aj vy budúcnosti dávajte pozor, keď budete robiť nejaké preukazovanie niečoho, keď budete mať borca, čo beha stovku za 11 a borca, čo beha za 14 a budete ich trénovať, tak je predpoklad, že ten zo 14 na 13 sa dostane veľmi ľahko, ale z 11 na 10 už až tak nie. A toto bolo to isté, my sme si ich zámerne a náhodne rozdelili. To znamená, otestovali sme ten výkon všetkých troch skupín a potom sme to rozdelili do trojíc. To znamená trojice s porovnateľným výkonom. Ja s Honzom a neviem, s kým sme mali porovnateľný. A potom Honzu som dal náhodne do X1, mňa som dal do kontrolnej a tretieho som dal do X2. Keď sme to spriemerovali, tak vidíte, že na začiatku experimentu vstupné meranie, ten výkon nebol rozdielný medzi tými skupinami. A to je to, že to sme mali tých, čo majú všetci za 11 stovku. Lebo keby tam bolo, že títo sú tuto a títo sú dolu, no tak ako tí, čo sú dolu, tak ako sa budú asi viacej zlepšovať. Predpoklad tam je. Z tej nižšej výkonnostnej úrovne na nejakú vyššiu, tú základnú sa dá dostať oveľa rýchlejšie. Hej. Takže toto je tzv. Systém zámerno-náhodného výberu, ktorý je veľmi dôležitý pri tých našich experimentoch, aby vstupné veci boli porovnateľné. Dá sa to urobiť dvojičky, trojičky, to znamená porovnateľne, aha, títo sú rovnakí, teraz ty ideš do tej skupiny, ty do tej. Lebo keď to urobíme čiste náhodne, tak sa nám kľudne môže stať, že jedna skupina bude mať 500 W a druhá 800. A to potom nikde nebudete vedieť povedať, že čím to bolo. Či to bolo tým tréningom, alebo tým, čo mali nízku úroveň na začiatku. Hej. Dobre, originalita výskumu bola neustála kontrola intenzity tým fitrodajnom. Každý tréning sme mali takto 3 stanovištia, 3 fitrodajny, vždycky zapnuté, oni mali pred sebou monitor a krásne si mohli kontrolovať tú intenzitu. Tie modré stĺpce sú tie tzv. Dobré opakovania nad 90%, tie červené, to je to, čo už tam nechceme mať. A väčšinou tu na to bolo, že už položil činku, to znamená urobil 4 opakovania, ďalšie 4, to je celý tréning vlastne zmonitorovaný. A on si to sám mohol kontrolovať, že tam, keď tam mal červený stĺpec, tak vedel, že išiel pod tú intenzitu, ktorú sme mu nastavili. Takže mal spätnú väzbu priamo o tom, že ako intenzívne cvičí a pre neho to bola motivácia. Dokonca tieto veci sme spriemerovali a na takú veľkú nástenku sme im to lepili a oni každý tréning chodili, a už som sa o 100 W zlepšil, tak musím ešte makať. Pre nich to bola vážne motivačný činiteľ, ktorý nám priniesol celkom aj úspech, lebo tie prírastky tam boli dosť značné, už po prvých 4 týždňoch dokonca 300 W tam boli niektorí, čo sa zlepšili. Čo mne trvalo 3 roky, kým som sa 300 W zlepšil, hej. Takže ja som zle trénoval asi. Takže 32 opakovaní v každom tréningu, všetko sme monitorovali, prírastky tam boli po 4 týždňoch 400 W, nie u všetkých, v priemere to bolo nejakých 150, ale boli tam aj takí, čo urobili 300 W. Toto je celý ten dizajn, že teda tá skupina začala na hornej hranici, ťažšia hmotnosť, tá druhá na spodnej, to už som hovoril, potom si tento poradie vymenili. Aké boli výsledky?
tréningové zaťaženie, ako sa menil. Lebo väčšinou nás zaujíma ten výkon, hej? To znamená, zaujíma nás to, že ako sa zlepším na tej súťaži, alebo teda v nejakom parametri, ktorý sledujem. Ale nás zaujímalo, že ako sa oni postupne zlepšujú už pri tom samotnom tréningu, preto sme tam aj ten Fitrodyne mali. A bolo to celkom zaujímavé. X1, ťažšia hmotnosť, veľké prírastky na začiatku, to znamená, na začiatku cvičili niekde na úrovni 600 W, tý priemer tých 32 opakovaní. Toto, tento čierny stĺpec, to je priemer všetkých tých 25 ľudí za celý tréning. Toto je prvý tréning až 13. tréning. Toto je priemer tej druhej skupiny, čo cvičila s menšou hmotnosťou. Vidíte, že tam tie prírastky sú trošku menšie v tých prvých 4 týždňoch. To znamená, keď mám 4-týždňový mezocyklus, tak sa budem snažiť cvičiť na tom výkonovom maxime. Ale keď sme to urobili za celých 8 týždňov, tie druhé 4 týždne boli úplne prekvapujúce. Pozrite sa. X1 začala klesať, tu sme im ubrali hmotnosť a výkony tým pádom klesol, oni neboli schopní zrýchliť. To znamená, ten rýchlostný faktor, to je čo sme sa aj Honzo včera bavili, že tá rýchlosť, to je kvetinka, o ktorú sa musíte starať a trvá veľmi dlho, kým tie prírastky tam budú. Kdežto v tej sile tie prírastky vedia byť veľmi prudké, veľmi rýchle cez tie neuroregulačné mechanizmy. A tu na tá druhá skupina, tým, že pridala hmotnosť, bola schopná udržať rýchlosť a tie výkony boli neuveriteľne oveľa vyššie oproti tej skupine, čo cvičila predtým s ťažšou a potom s ľahšou hmotnosťou. Hej. Takže celý ten priebeh 8 týždňov bol takýto. To je tá skupina ťažšia hmotnosť, ľahšia hmotnosť a tu na ľahšia hmotnosť, ťažšia hmotnosť. Takto to vyzeralo, keď sme to spriemerovali za celých 8 týždňov, že tam bol naozaj výrazný, títo mali rozdiel 185 W, to znamená, to bola hodnota rozdiel tohto a tohto najvyššieho v priemere. V tréningu o 185 W vyššou intenzitou. Si zoberte, že koľko to je v percentách, že zo 600 niekde na skoro 800, to je 30-40% za 8 týždňov sa zlepšiť vo výkone. To nie je teda žiadna sranda, to som bol veľmi prekvapený. A tá druhá skupina, dobre, prvé 4 týždne väčší prírastok, ale druhé stagnácia. Tie adaptačné rezervy tam boli zrejme vyčerpané a neboli schopní nejakým spôsobom napredovať už ďalej. Ako to bolo v tých závislých premenných, tam to bolo tiež veľmi zaujímavé, to znamená v tých testoch, ktoré sme sledovali. Pmax, skupina najprv, toto šedé je prvé 4 týždne, toto čierne je druhé 4 týždne. Tá skupina, čo cvičila najprv s ľahšou hmotnosťou, sa zlepšila výrazne viac oproti tej, čo cvičila najprv s ťažšou hmotnosťou. Zase poviete, však to poznáme, to už Delorme hovoril, že progressive resistance training pred 70 rokmi, že treba začať nižšie a postupne zvyšovať hmotnosť. Ale nevedeli sme, ako to funguje, keď sa bavíme o 90% intenzite. Funguje to veľmi podobne. V ostatných parametroch tie prírastky boli na začiatku tiež vyššie, tie šedé stĺpce sú tie prvé 4 týždne, ale neboli rozdielne medzi tými skupinami. Vidíte, že kontrolná skupina sa nám dokonca v izometrickom maxime trošku zlepšila, aj vzhľadom na to, že to boli naši študenti a robili aj iné pohybové aktivity, tak tá maximálna sila sa im trošičku zlepšila aj bez toho, že by nejakým spôsobom posilňovali. Hej. Vertikálny výskok, zaujímavé výsledky, aj ten s protipohybom, aj bez protipohybu. V druhých 4 týždňoch skoro žiadne prírastky. Teraz prečo? No, lebo je to jednoduchý pohyb. Je to o mobilizácii motorických jednotiek a tam už vám veľmi nepomôže ďalšie nárasty sily. Jednoducho tie prvé 4 týždne to narastie a potom to už nefunguje. Vidíte, že skoro žiadne prírastky. Aj pri vertikálnom výskoku s protipohybom. Zaujímavý bol totiž to ale silový gradient. Jeden, ten krátky, ten úplne najkratší, tých 50 milisekundách. Aj ten dvojstovkový, že tam aj v druhých 4 týždňoch v tom silovom gradiente boli schopní urobiť pomerne veľké prírastky a podobný efekt to malo aj v behu na 50 metrov. To je to, čo som hovoril, že tie rýchlostné parametre sú ako kvetinky a oveľa dlhšie trvá, kým sa prejaví ten efekt. A tu je ten dôkaz, že v druhom období u obidvoch skupín boli významné tie prírastky a boli dokonca významnejšie v tej skupine, čo cvičilo najprv s ľahšou hmotnosťou v porovnaní s tým prvým obdobím. To znamená, keď sa chcete zrýchliť, neočakávajte veľké prírastky za 2-3-4 týždne. Trvá to 8, 10 a viac a roky. Takže v tej rýchlosti až také veľké veci sa nedajú robiť na počkanie. V tej sile u tých netrenovaných značne. Toto je vec, ktorá je úplne aktuálna, ktorá v tej knižke nie je. Toto je to, čo som doteraz prednášal, skoro všetko je v tej knižke. Ale toto je úplne aktuálna vec, ktorú ja som rozdelil tých ľudí nie podľa toho, ako cvičili, ale podľa toho, aké mali skúsenosti. Na tých, ktorí mali za sebou hypertrofický objemový tréning minimálne 2-3 roky predtým. Že jednoducho boli tí, ktorí trošku robili nejakú tú kulturistiku alebo nejaký ten objemový tréning. A tie rozdiely tam boli úplne výrazné v prospech tej skupiny, ktorí mali skúsenosti, to je táto. Keď sa bavíme o Pmax,
tak títo sa zlepšili v priemere o 250 W, kdežto tí, čo boli s prepáčením tenučkí futbalisti, ktorí tie svaly nemali, tak nemala sa kde tá výbušná sila na nich nalepiť. Znamená, oni urobili ledva prírastok 80 W. Parametry silového gradientu, hovorili sme si, že prečo je dôležitý, tak pozrite sa, 23 versus 17%, hej, aj tam to fungovalo lepšie, keď máte tie svaly. To isté platí pre ten dlhší silový gradient, 40% prírastok versus 33, tu na ten rozdiel už nie je až taký veľký, ale ešte stále bol významný. Ďalší parameter, maximálna izometrická sila, tam to vôbec nefungovalo. Tam obidve skupiny sa zlepšili, títo pozrite sa o 40 kg, títo o 27 kg, ale rozdiel tam významný nebol. To znamená, na tú maximálnu silu v podstate je skoro jedno, ako trénujete v úvodzovkách, keď sa nebavíme o nejakej top špičkovej maximálnej sile. Ale keď chcete rýchlostno-silové schopnosti trénovať, tak musíte mať za sebou nejaký hypertrofický tréning, lebo keď nemáte tie svaly, tak sa vám to nemá kde nalepiť. Veľmi zjednodušene povedané. Keď to všetko uzavriem, ten náš posledný výskum, rozdiel medzi skupinami bol len v tom výkonovom maxime, v tých prírastkoch a v tom silovom gradiente. Ostatné parametre, obidve skupiny sa zlepšovali podobne. No máte nejaké tie základné diferencie toho, že keď máte Pmax, tak v prvom a druhom období sú podobné prírastky. Keď sa bavíme o tom vertikálnom výskoku, tak tie prírastky v tom druhom období sú veľmi nízke. Hej, to je vlastne zhrnutie toho celého, o čom sme sa teraz bavili. Zase zhrniem, po období svalovej topografie oveľa výraznejšie prírastky v týchto troch parametroch u tých, ktorí majú za sebou ten silový tréning v porovnaní s tým maximálnym izometrickým maximum, teda, kde teda tie rozdiely medzi tými ľuďmi, ktorí mali skúsenosti a nemali skúsenosti s tréningom, neboli skoro žiadne. Čo sme nestihli a čo je zaujímavé, možno inšpirujúce a čo by aj vás mohlo zaujímať trénerov v praxi, túto kolegyňu určite, že keď s nimi namakáte takúto silu, ako dlho to vydrží. A to sme nestihli urobiť, chceli sme sledovať detréning, to znamená, keď prestanú trénovať, ako sa to, ktoré parametre najskôr odoznievajú a ktoré neskôr. Je o tom veľa publikácií, že maximálna sila ináč klesá, ako ja neviem, výbušná sila, ako rýchla sila. Ale vybral som si z roku 2000 od škandinávskych autorov jednu takú vec, ktorú som sa dozvedel, keď som behal s našim profesorom v lese. On to doniesol a hovorím, čo nového bol na konferencii. A on že, overshooting. A čo to je, pán profesor? A on že, no, to je taká vec, že to z tréningu vieš, keď to vyladíš, ale my sme to nevedeli, ako to je so svalovými vláknami. Takže tu na je pomer zastúpenia svalových vlákien tých 2X, niekedy označovaných 2B, to znamená tých najrýchlejších. Vy keď začnete robiť silový tréning, tak vám začne klesať pomer zastúpenia v percentách tých 2X, lebo sa oni transformujú na tie 2A. To znamená v úvodzovkách na tie oxidatívne. V minulosti sa myslelo, že spätný transfer na tie 2B alebo 2X neexistuje. Títo páni cez biopsie preukázali a iné parametre, že keď vynecháte silový tréning, a to všetci z praxe zase vieme, že zrazu ten silový tréning mi najprv škodí, lebo neviem behať, unavený som z toho. To znamená naozaj z hľadiska tých rýchlostných prejavov akutný efekt môže byť aj negatívny niekedy. Potom, keď vynecháte silový tréning, tak dochádza k transformácii tých 2X, teda tých 2A zase na 2X a oni ostanú hrubšie. To je enzymatická zmena, tam nie sú veľké zmeny medzi týmito typmi vlákien. No oni keď sú hrubšie, majú viacej energie, sú kontraktibilnejšie, tak máte oveľa väčší výkon. Nie len, že máte väčšie zastúpenie tých vlákien a vyladíte formu a urobíte špičkové výkony. No nás to zaujímalo, ale to sme nestihli už robiť s tými probandami, lebo prišlo skúškové obdobie a celé sa to rozsýpalo. Takže väčšina tých informácií je v tejto publikácii, žiaľ Bohu, už mám tu len nejakých 7 kusov, tak ak bude niekto mať záujem, tak sú na predaj. A ja vám držím palce a dúfam, že budete inšpirovaní a že sa stanete lepšími trenérmi, ako sme my. Neviem, ako máme čas, či ešte nejaká diskusia máme môže byť. Máme čas. Takže ak sa chcete niečo opýtať, nech sa páči. Áno, však, ale o to tam ide, že keď ja tú spätnú väzbu nemám, tak ako nie som príliš motivovaný, preto tie výsledky v tých predchádzajúcich štúdiách mohli byť ovplyvnené negatívne, lebo oni prišli, odrobili si to a išli preč. Mohlo, ale vyzerá, že ich to motivovalo pozitívne. Je to je také,
Toto naozaj vo svetovej literatúre skoro nikdy nenájdete, že každý tréning tam mal ukazovateľ tej intenzity. Ja som sa inšpiroval totiž to aj svojou skúsenosťou, aj skúsenosťou mojich študentov a doktorantov, ktorí chodia kade tade po svete. A neviem, či tu nejakí tenisti. Bol tu niekto z Boletieriho akadémii na Floride? Nebol. Ja som tam mal tú možnosť byť a tam prídete okrem toho, že teda posilovňa 50 metrová a spierači by sa tešili, lebo 20 pôdy, 20 nakladačiek olympijských najnovších, 20 kociek a pri každom Fitrodyne, pri každom monitor, prišiel tam Djokovic, on nemal napísané, že 3x10 opakovaní, mal napísané od kondičného trénera, že 4 série nad 90%. On mu tam nastavil hmotnosť, on prišiel, urobil opakovania, sledoval to, keď mu to kleslo, prestal, vložil činku, dal 2 minúty pauzu a išiel ďalší a niekedy urobil 6 opakovaní, niekedy 8, niekedy 12, podľa toho, akú hmotnosť tam mal, ale mal to tam na monitore, tie stĺpčeky, čo som vám tu ukazoval, a ten tréning bol vyložený cieľený na tie rýchle svalové vlákna. Teraz nehovorím, že toto je jediný tréning, jasné, že vy musíte robiť aj iné silové tréningy, lebo toto je len ten výkonový silový tréning. A vy potrebujete kompenzovať, lebo toto, keď budete robiť naozaj dlhšie ako 8 týždňov, tak za chvíľu vás začne aj všeličo bolieť. Takže vy musíte robiť aj tie pomalé režimy trošku, aby ste pospevňovali tie väzy, aby ste ich vyživili, aj väčší rozsah robiť, aj komplexnejšie cvičenia spieracké, aby ste zapojili aj iné svalové skupiny. Takže toto nie je čierno-biele, že toto je návod na genialitu. Toto je jedna z ciest, ktorá môže prispieť k tomu, že ten človek bude rýchlejší na tom ľade, alebo bude schopný vyššie vyskočiť napríklad. Toto je veľmi dlhá diskusia. Zase, keď z hokeja môžem hovoriť, ja som zažil na olympiáde Jagra, všade to hovorím. Skoro som spadol na zadok, lebo my sme tonizovali. Všetci viete asi, čo je tonizácia pred súťažou, alebo teda pred tréningom v tom prípade. Večer pred, ako sa to zvykne v atletike a nemali sme na to ešte vedecké dôkazy. Dneska sú už o tom dôkazy aj vedecké. No a prišiel tam Jagra, to bolo hodinu po zápase, čo ste vyhrali, neviem, s Kanadou alebo s kým, hej. A začal cvičiť. A ja sa pýtam, že Jardo, že čo tu robíš, že ste teraz dohrali, ty musíš byť unavený. Takže mne to kondičný tréner povedal pred 3 rokmi, ja to robím a robí mi to dobre. A ja som to začal študovať, lebo som tomu nerozumel, že rozbitý zo zápasu a on príde do posilovne a robí ten hypertrofický tréning taký jednoduchý, nebolo to žiadne výbušné posilňovanie. On tam mal 10 cvičení, tlaky, drepy, príťahy, brucho, neviem čo, taký úplne jednoduchý tréning. Všade urobil 10 opakovaní, tých 70% jednorazového maxima, krátke pauzy tam mal. A o čom to je? Metabolická odozva je taká, že sa vám naštartuje testosterón. Naštartuje sa testosterón, urýchli sa regenerácia. A on to robil vždycky po zápase. Skúšali to aj iní, na niektorých to nefungovalo, boli po zápase neboli schopní nič robiť. Ale vyzerá to tak, že aj toto je jedna z ciest. No a teraz, keď toto nevieme povedať, ako dlho to vydrží, tak musím hľadať nejaké tie spätné väzby, že či ešte je silný dostatočne. A to aj skúsený tréner vidí na tom zápase. Aha, tak ten už mi tam nevládza, tak musím s ním niečo začať robiť. Tak sa hovorí o tzv. Rekondičných blokoch, že potom to nemusí možno robiť 3x do týždňa, ale stačí mi to urobiť raz do týždňa ako udržiavačka, možno 2x do týždňa. Som schopný to skoro celú sezónu udržať na pomerne vysokej úrovni. Mariane, mám taký dotaz. Väčšina športovcu nemá prístup k Fitrodynemu a podobným zařízením. Literatúra uvádí, že proste maximální výkon, maximálne niekde mezi 50 a 60% 1 RM, u velmi dobře trénovaných sportovců, ale u špatně trénovaných, to třeba jenom 30 až 40, sedí to, nesedí to? Takže závisí to od cvičenia, od úrovne trénovanosti a najmä od toho, aké cvičenie vykonávaš. Toto platí pre tlak na lavičke, čo si ty povedal. 50-60, do netrénovaných 30-40. Ale keď to zoberieš pre miestnenie, je tu nejaký spierač. Vidím, tam je borec nejaký namakaný, to by mohol byť ďalší. No tak on nám povie, že limitná rýchlosť pre premiestnenie, lebo v čom je výhoda, okrem toho, že zapájam skoro všetky svalové skupiny pri trhoch, premiestneniach, spierackých cvičeniach? No, že to musím robiť rýchlo, lebo neviem si predstaviť urobiť pomalé premiestnenie, lebo aká je limitujúca rýchlosť? Ako najmenej rýchlo to musím dvihnúť, aby som to trhol? Približne. Skoro 2 metre za sekundu, hej? Ináč to netrhneš, ináč jednoducho to nedvihneš dostatočne vysoko. A teraz keď zoberiem, pôjdem od malej hmotnosti, budem to dvíhať, takže ja vlastne mám výkonové maximum na úrovni jednorazového maxima. Lebo ja tú istú rýchlosť urobím aj s tou najťažšou činkou, lebo je to limitujúca záležitosť pre vykonanie toho cvičenia. Takže tie spieracké cvičenia sú geniálne, veľmi ťažké, veľmi náročné technicky a tak ďalej. Ale tam sa to skoro blíži, na to máme už, nezobral som tie dáta,
a to už máme to aj vyskúmané, že skoro sa to blíži jednorazovo maximum. Čím je cvičenie komplexnejšie, čím je zložitejšie z hľadiska počtu zapojených svalov a čím je limitujúce sa na rýchlosť, tak tým je bližšie výkonové maximum jednorazové maximum. Čím je jednoduchšie, keď to bude izolovaný pohyb, tak tým je to menšie percento z jednorazového maxima. A potom to závisí ešte aj od tej trénovanosti, keď si netrénovaný, tak tiež menej, keď si trénovaný, tiež trošku viacej, takže nie je to čierno-biele, hej. Ja som to tam naznačil, že je to niekde v strede, ale to je len schéma. Vždycky to treba hľadať individuálne, že kde sa to nachádza. Když mám 6 týdnů na přípravu, mám elitní sportovce, teď se nebaví o začátečnících nebo nějaké rekreační úrovni, a budu mít takové ty běžné sporty, fotbal, hokej, basket, volejbal, tak literatura doporučuje, starší literatura, začínat silový trénink kolem těch 30-40% 1RM, silová vytrvalost, otáč přes hypertrofit maximum a pak do specifické síly. Novější literatura uvádí od 60-70% nahoru a pak do specifické síly maximum. Jak se na to díváš ty? No, toto je, jasné, toto je dlhá diskusia. Ja hovorím, že k jednému cieľu vedú rôzne cesty, ale keď mám naozaj málo času, ja hovorím, že ja nechcem zabíjať čas 30%, lebo to je ako mŕtvemu bosk, ako som to už tu spomenul. Ale na druhej strane, keď to je človek, ktorý v živote necvičil a rovno mu dám 60, 10 razov maximum, tak sa stane, že možno týždeň nebude chodiť, hej, lebo budem mať takú svalovicu. Hej. Takže možno na začiatku pre tých úplne netrenovaných by to nebolo zle urobiť tými kruhákmi a urobiť to nízkymi odpormi, aby trošičku niečo spevnilo. Ale keď mám naozaj málo času, sú to ľudia, ktorí už niečo majú za sebou. Je to, čo je hokej problém, v basketbale problém, že oni idú na dovolenku a mesiac nič nerobia. A keby tam urobili ten základný tréning, tak už ja potom môžem na toto naskočiť. Ne? Ale oni prídu po nič nerobení, dokonca ešte basketbalisti tu sú nejakí. Jak je to, neviem, myslím, že u vás je tá sezóna podobne, to je špecifické. Sa hambia. No ale vy mi určite dáte za pravdu, že vy končíte sezónu podľa toho, či ste v play-off alebo nie. Potom akože trochu trénujete a potom už niečo natrenujete a potom idete na mesiac na dovolenku a potom do toho skočíte plnými nohami a väčšina tých ľudí na tej dovolenke nič nerobí a potom tréner príde a začne robiť vážne veci a bez tej takej základnej prípravy. A potom sú zranenia a tak ďalej, tak ďalej. Takže keď máš na to priestor, treba ten základ urobiť predtým, ale ja som za to, keď máš málo času, ísť rovno na tých 60%. Ešte bude posledná otázka. Jakým spôsobom zakomponovať do tej prípravy tréning proprioceptivní alebo nejakých tých palečných pomúckách do toho silového tréningu klasického. A jak tam zakomponovať tréning stabilizátoru pánva a páteře, nejaký ten core tréning? Dneska je to moderné, všetci to poznáte. Dokonca ty to skúmaš, že to ovplyvňuje ekonomiku pohybovej činnosti, keď máš dostatočne pevný stred, tak ten by som robil ako PAPčko, ako tú tonizáciu pred toho posilovňou. To znamená, išiel by som do toho, že najprv urobím ten core, ten mi trošku spevní tie drobné svaly okolo chrbtice a potom idem tie špecifickejšie veci. Core ve statických nebo dynamických? Aj. Kombinoval by som. Ja by som sa vyhýbal trošičku možno tým veľmi statickým prevedeniam, pretože nie je to veľmi prirodzené aj z hľadiska toho športového výkonu. Nikde tam nie si, okrem gymnastiky niektorých športov, kde sú tie výdrže, tak oni v tom športovom výkone veľmi nie sú. Takže by som sa snažil viacej tých dynamických prvkov do toho dávať. Nehovorím, že len tie dynamické, ale viacej. Lebo dneska sa to tak ako hovorí, že core training a všetci robia plánky, hej? No a to není len o tom. Doberiem si činku, robím klony, rotácie, predklony a je to tiež core, hej? Ale je to dynamický core. A ešte ten balanční tréning, doporučíš spíš z odpory, když pro ten elitní nejakej tým, tak spíš z odpory, to znamená, ja neviem, na dvou bosu udělat dřepy z třeba 50% maxima, anebo vyloženě bez činky a třeba... Zase, keďže sú tu aj študenti, aby to nebrali, že teraz ja poviem, že s 50% budú to hneď tak robiť. Musí to byť človek, ktorý to urobil najprv bez... A môžem tam postupne pridávať. Keď je skúsený, my to máme tiež už vyskúmané, že výkonové maximum na bosu a pri normálnych podrepoch výskokoch sa líši v percentách niekde na úrovni 10%. Hej? Takže dá sa pomerne na tých balančných pomôckach robiť celkom dobrý výkon. Takže dá sa aj to použiť, ale to môžem robiť len u skúsených borcov, ktorí to majú za sebou, lebo keď ja postavím borca na bosu, dám mu tam ešte 50 kg, v živote to nerobil, tak si dávam slučku na krk a vyhodiam, alebo si otrhne väzy. Takže veľmi opatrne s tým a zase je to o tých prioritách. Keď je to začiatočník, dávam to na začiatok. Keď je to skúsený basketbalista, o ktorom viem, že má problém s udržaním stability členku na konci zápasu, tak mu to tam kľudne na konci posilovať. Alebo hokejista, ktorý na konci zápasu sa klepe ako tyka,
a už nemá tie proprioceptory vôbec citlivé, lebo už je úplne toto, tak mu to budem dávať na konci tréningu, aby som ho pripravil na to špeciálne zaťaženie v tom hokeji alebo v tej športovej hre. Napríklad. Nech sa páči. Ja sa týkam, kde na kvôr tréningce, že pán Snášio tam prezentuje to, že když sa zlepšujeme na takový tým balančných tým, takže to nás v podstate zlepší jenom v té práci s těma balančnými muskama. Tak jestli má cenu do silového tréningu zapojovať nejaké výmíře v práci, ktorý s těma balančnými muskama. Ja súhlasím s tým, že špeciálny podnet, špeciálna trénovanosť. U nás to niektorí interpretujú, že netrenujeme stabilitu, ale nestabilitu. Hej? Ale na druhej strane ide o to, že ako som to včera trošku prednášal, že ten benefit nie je o tom, že zapojíte iné svalové skupiny a budete posilňovať kór, alebo neviem čo pri tých balančných pomockách, ale v skrátení tej latentnej doby. A tá je preukazateľná potom aj v prirodzených podmienkach. To znamená, vy skrátite odozvu toho reflexu tým, že budete trénovať tie reflexy, ako som to včera ukazoval na tých slajdoch. Ja si tým napríklade, to bude úplne nejlepšie. Napríklad, ideš futbal, hokej, čo? Či? No a dajme tomu bežné zranenia vo futbale, v hokeji sú podvrtnutia, hej? Vo futbale členkovom klbe, vo volejbale, v basketbale to isté, hej? To znamená, on ide do nejakého neočakávanej zmeny smeru, ide mu tam podmrtnúť členok a teraz, keď on nerobil tie balančné pomocky, tak mu to zareaguje rovnako rýchlo. A teraz, keď ich robil, tak ten sval tým, že sa natiahne a ten reflex sa zrýchli, tak mu to rýchlejšie zareaguje. To znamená, je tam pravdepodobnosť, že keď on skôr napne ten sval, že nedôjde k takému poškodeniu. Takže tie balančné pomocky možno nemajú veľmi veľký význam z hľadiska podpory toho výkonu, ale skôr z hľadiska prevencie toho zranenia. A to je preukázané aj na stabilných podmienkach. Že to znamená, že ten efekt toho balancovania sa ti prejaví potom pri zmenách smeru, čo v športových hrách je dosť kľúčová pohybová činnosť. Hej. Takže nie je to také čierno-biele, že teraz áno, trénujem nestabilitu a prejaví sa mi to len na tom bosu. Áno, tam sa mi to najmä prejaví, ale môže sa to prejaviť takýmto spôsobom aj v tých stabilných podmienkach ako potenciálna prevencia vzniku nejakého zranenia. Hej. Takže netreba to úplne, ja sa snažím vo všetkom nájsť niečo pozitívne, lebo všetko má svoje negatíva. Aj spieranie má svoje negatíva, aj atletika, aj basketbal, aj takýto tréning. Lebo keď ho budeš robiť dlho, naozaj môže dôjsť nejakému poškodeniu pohybového aparátu. Takže treba to robiť s rozumom a treba byť vždy experimentátor, to znamená hľadať, aha, už to nefunguje, musím niečo zmeniť. Pridám hmotnosť, zmením cvičenie, doplním nejaké pomôcky, zmobilizujem niečo, to znamená, je to fakt vážna veda, toto, čo vy chcete robiť celý život. To není, že len mu nadiktujem pár opakovania, pár cvičení. Hej. Plávanie, suchý tréning v plávaní je dlhodobá diskusia. Ja som zažil, ty si plavec, budeš vedieť, Egerszegiová dárni. Hovorí ti to niečo, Egerszegiová, keď zoberieš Spitz, Torp a Phelps, a ona je štvrtá, lebo mala 5 zlatých, prvú zlatú mala, keď mala 14 rokov. Hej. No ja som zažil ich kondičného trénera, oni mali také všelijaké špeciálne cvičenia už pred 20 rokmi urobené. Ale tam je problém v tom, že keď s nimi budeš môcť robiť core, keď s nimi budeš môcť robiť tie spieracké veci, oni ti spevňujú, ale to nie je kontraindikácia pre plávanie, lebo on tu práve musí vedieť sa vlniť. A keď bude moc pevný ako spierač, tak sa nebude vedieť vlniť. Takže tam veľmi opatrne s tým suchým tréningom, ako niečo im to môže pomôcť, lebo aj z toho zdravotného hľadiska, ale veľmi opatrne toto pre nich, takéto veci, neviem, či je to možno, že izolovanejšie z hľadiska tých ich svalových skupín, ktoré nie sú hlavné zaťaženie. Hej. Možno, že nie až tak atleticko-spieracky, lebo to je skôr domena tých pohybových aktivít, kde to robíš na nohách, hej. Kde beháš, meníš smer, skáčeš. To v tom plávaní je to trošku rozdielne. To neznamená, že netreba robiť suchú prípravu, ale trochu inak. Hej. Ťažký problém, keď už máš tú osobnú skúsenosť, môj profesor, ktorého som tu ukazoval, ktorý ma všetko skoro naučil, tak on keď už mňa trénoval, tak prišiel, nemusel tam mať fitrodan a povedal, Tomáš, 800 W, dali mi fitrodan 840. On to mal tak v oku, že vedel, aj mi vedel povedať, že koľko opakovaní bolo tých efektívnych. Išiel som, napísali sme si 3x15 potreb výskok alebo neviem čo, a on povedal, že Marian išiel si tak 8 opakovaní bolo dobrých, tých zvyšných 7 si nemal robiť, lebo boli povalení.
On to už mal v oku. Ale to, v tomto vám ja moc neviem poradiť, lebo keď to nemáš v oku, tak ako nevieš povedať, že či to bolo dostatočne rýchlo alebo nie. Takže na začiatok by som sa snažil aspoň nejakú tú skúsenosť mať, keď nie s tréningom, aspoň v diagnostike, že čo to tam je, ako to vyzerá. Keď už tú skúsenosť budeš mať, potom to niekedy vieš urobiť aj bez toho. Ale dneska už veda ide dopredu, sú tu zdatní, by som povedal, informatici, ktorí vás budú možno informovať, že dneska sa ten parameter merať už nie je prístrojom, ktorý stojí 1200 eur, ale možno niečím, čo si urobíte cez mobil a cez neviem čo a za chvíľu to máte za pár šupov. Hej. Takže vývoj ide dopredu a nakoniec to bude tak, že budeš mať akcelerometer vo vrecku, prídeš domov a spočítaš si zrýchlenia, neviem čo, počet krokov za celý deň a budeš vedieť, aký si výkon urobil. Takže v tomto ja nie som až taký preborník, ale vidím tu ľudí, ktorí by možno vedeli viacej o tom povedať. Áno, aj. Technika sa môže meniť, ale nemusí. Keď si skúsený človek, tak budeš robiť len pomalšie a udržíš si tú techniku, hej? Marian, ešte jedna vec. Když chci dosáhnout nejakého výrazného progresu v čase, tak je dobrý, že jo, samozrejme pracovať s rýchlostí, pracovať s intenzitou cvičení, s počtem opakovaní a využívať stejné cviky. To znamená, když se chci zlepšiť dřepu, tak budu dělat neustále dřep. Ale když trénuju sportovce typu fotbalista, basketbalista, tak je naprosto kontraproduktivní celou sezónu dělat jenom, já nevím, zadní dřepy. Protože prostě je to specifický podnět, který vyvolá specifickou adaptaci, ale ten hráč, ten kvadriceps, zapojí v různých variantách z hlediska mechaniky toho pohybu. Jak často měnit, třeba když trénu dvakrát týdně silově, jak často měnit ty cviky, tak aby ten kvadriceps neaktivoval stále v tom stejném mechanickém nějakém rytmu, nebo jak to nazvat. Rozumím. Takže táto štúdia bola naozaj izolovaná. Takto to v praxi nefunguje. Nemáte len jedno cvičenie v celom tréningu. Hej. Vždycky tých cvičení môže byť viacej, tie východiska existujú. A aj to, čo si ty povedal, už nie je žiadna novinka, to už Kuznecov riešil všeobecná sila, zámerná sila, špeciálna sila. Hej. Je tam nejaká postupnosť a smerom k súťažnému obdobiu sa prevažuje posilňovanie špeciálnymi prostriedkami. Hej. Ale ja by som aj v tom súťažnom období nevynechal aj tie všeobecné, ktoré naozaj sú metabolicky významné z hľadiska odozvy testosterónu, lebo pri malých hmotnostiach, rýchlych pohyboch ten testosterón moc nebude štimulovať. Takže ja by som sa nevyhýbal aj celoročnému drepovaniu v úvodzovkách. Možno nie 4-krát do týždňa, možno stačí raz pre tých hráčov. Možno, že by som to aj kombinoval, ale skôr ide o to, že naozaj by malo neskôr prevažovať cvičenie, ktoré je špecifickejšie. Či už so zmenou smeru laterálne, alebo unilaterálne z hľadiska využitia jednej končatiny voči druhej končatine, aby to nebolo, lebo naozaj tento pohyb je síce v bežných aktivitách dosť častý, vy za chvíľu urobíte všetci drep, alebo sa postavíte, ale v športovom tréningu je to vždy nejaký pohyb, ktorý je kontralaterálny, takže tam by sa pýtali už aj tie unilaterálne cvičenia, ale nie hneď na začiatok. Ja by som to dal ako po tom základnom nejakom 2-3 týždňovom období a potom by som išiel k tomu, že možno 50 na 50 a neskôr 80-20 smerom k tým špecifickejším silovým cvičeniam. A už potom vybiješ baterky a vrátim sa zase na 2 týždne k tým základným cvičeniam a robím ten rekondičný blok. Lebo to ti celý rok nevydrží, keď to nebudeš obnovovať. Sportovci v různých sportech, to znamená ti nejčastěji realizovaný sportech typu fotbal, hokej, jaké by měli zhruba, pokud jsou na té špičkové úrovni se pohybovat, tak třeba s jakými odpory v těch základních cvicích, kam by se měli zhruba dostat. To není možný, aby fotbalista cvičil celou, nebo dostal se k maximu, který je ligový fotbalista 80 kg na dřepu. To bude znamenat, že bude velmi pomalý v akceleraci. Môže to znamenať, nemusí. Ja by som to tak ako úplne jasne nehovoril. My tu propagujeme ten silový tréning. Ale jo, že v řade sportu je zakotvený, prostě budeme cvičit, já nevím, maximálně s 50 kg na dřep a to bude opravdu to maximum té sezónní přípravy. A včera tam boli nejaké dáta, že keď bežíte pomerne pomalou rýchlosťou, tak máte impactné sily niekde na úrovni 2 až 3 násobok body weightu. To znamená, máte na jednej nohe pri každom kroku dopad robí takú špičku silovú, že vážite 2 až 3 krát toľko ako normálne. Hej. Znamená, keď na to nie som pripravený a chcem prudko zmeniť smer vo futbale alebo po hlavičke dopadnú na jednu nohu a nebudem schopný urobiť drep so 100 kilami, alebo potom na tej jednej nohe mám udržať viac ako 100 kg alebo aj 200 a
prípadne vo väčšom pokrčení, no tak čo sa stane? No tak mi tie väzy prdnú, lebo mi to tie svaly neudržia. Takže ani nie je možno z toho pohľadu, čo si ty povedal, že budem rýchlejšie behať, ale aby som vôbec mohol behať a dopadať a znášať tie veľké silové špičky, tak na to musím byť pripravený. A preto ten silový tréning je dosť podstatný, nielen z hľadiska toho výkonu, ako sme to tu prezentovali, lebo tam je to jasné. Spierač tu príde a na 30 metrov nás tu skoro všetkých porazí, hej. Lebo má tú explozívnu silu fakt výrazne stimulovanú cez tie spieracké cvičenia. No ale okrem toho, aj pri tom dopade bude oveľa lepšie znášať tie špičkové sily, lebo má tie svaly na to pripravené. Voči natiahnutiu sú oveľa odolnejšie. Pokiaľ to tak nebude, tak vám to budú držať väzy a keď to bude veľká sila, no tak ani tie väzy to neudržia. A mnohí z vás tú skúsenosť už aj majú, lebo aj u nás je to tak, že prídu študenti a tretina z nich už má v 18 rokoch splastikované kolena. No kvôli čomu? No lebo veľké nároky z hľadiska zápasového zaťaženia, ale nepripravený pohybový aparát. A to je naša úloha ich pripraviť, aby tých zranení nebolo toľko. Takže my bojujeme proti ortopédom a proti lekárom a oni nás stále nechcú akceptovať, lebo my im bereme prácu. Takže keď budeme my dobre pracovať, oni nebudú mať prácu, takže oni chcú, aby sme my zle pracovali, ale ja dúfam, že budete lepšie a lepšie pracovať. Ešte niekto? Tak, ďakujem.